Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našej diskusnej relácii Slovensku to nie je jedno. Slovensko vchádza do roku 2024 a bude to jeden z najdôležitejších a myslím, že aj najturbulentnejších rokov. Čakajú nás voľby do Európskeho parlamentu, ale predovšetkým voľby prezidenta. A aj o tomto sa budem rozprávať s našim dnešným hosťom, ktorého tu vítam, pánom Jozefom Banášom. Dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pán Banáš, ste naozaj známy spisovateľ. Vaše knihy patria k tým najprekladanejším slovenským knihám vo svete vôbec. Vaše meno sa prednedávnom ocitlo aj v takomto zozname a spomínali vás v súvislosti s kandidatúrou na post prezidenta Slovenskej republiky. Tak je to zaujímavé, už v treťom prieskume za sebou sa moje meno objavilo, dokonca stále tie percentá stúpajú. A som tam, keď som sa na to díval, tak som tam jediný nepolitik, teda dávno, dávno bývalý politik. Tak samozrejme, že to človeku lichotí, je to taký dôkaz toho, že ľudia čítajú moje knihy, že s tými myšlienkami, ktoré tam píšem, sympatizujú. No a keď sa ma pýtate, že či by som šiel kandidovať, viete, ja hovorím, že už som raz v politike bol a mi to stačilo. Ale samozrejme, že post prezidenta je dosť iná pozícia, ale ja si myslím, že, a hovorím to veľmi otvorene, úprimne stále od začiatku, jak sa začali nejaké mená objavať, že je tu jeden kandidát, ktorý je veľmi optimálny na post prezidenta republiky, to je pán Pellegrini, ja sa tým vôbec netajím. Jedine, že by pán Pellegrini povedal, že nebude kandidovať, tak potom by som možno nad tým uvažoval. Hovoríte, že je jediný, ktorý je pre vás taký optimálny. V čom vidíte teda tie jeho vklady do tohto úradu pre Slovensko? A ja vám poviem veľmi konkrétne, taký druhý a najvážnejší kandidát je Ivan Korčok, poznám aj jeho. A obávam sa, že kariéra alebo profesia kariérneho diplomata je veľmi podobná profesii kariérneho vojaka. To sú dve profesie predestinované, viem, o čom hovorím, ja som bol tiež diplomat. To sú dve profesie predestinované na to, aby ste veľmi nerozmýšľali. Vy ste cvičená, trénovaný diplomat a vojak v tom prijímať pokyny, rozkazy a plniť ich. Mm-hmm. Takže obávam sa, že keď by Slováci zvolili za prezidenta Ivana Korčoka, ja o jeho profesionálnych kvalitách ako nepochybujem, ale to je človek, ktorý bol trénovaný len v tom, aby nemal svoj názor, ale aby plnil pokyny a názory niekoho iného. To vidíme na prípade českého prezidenta. Takže a Pellegrini pre mňa napríklad musím povedať to, že dokázal urobiť nejakú revoltu v tom smere, že prejavil svoj názor až takým vážnym spôsobom, že vznikla nová politická strana. Tak to je pre mňa svedectvo toho, že je to človek, ktorý okrem osobného šarmu a rôznych týchto vecí, že je vzdelaný, mladý, dobre vyzerajúci a tak ďalej. Ja mám k týmto ľuďom až taký skôr otcovský vzťah, lebo on je tak starý, ak keby bol medzi mojimi dvoma dcérami. No. Takže pre mňa je to veľmi optimálny kandidát. Hovorí sa, teda vy ste tu akože spomínali, že čo sa týka toho názorového postoja, vôbec akože postoja. Vy sám ste akože taký človek, ktorý ste známy tým, že vnímate také široko spektrálne názory a veľmi, veľmi tak ostro sa niekedy až tak vyhradzujete voči jedinej možnej pravde. Dokonca ste napísali teda ako takú vetu, že vy ste za to, aby ľudia hľadali pravdu, ale ste proti tým, ktorí pravdu vlastnia. No tak samozrejme, to je prirodzené, pretože s majiteľmi pravdy sa diskutovať nedá. To vidíme napríklad aj dnes, v ostatných rokoch na Slovensku, v našich médiách, najmä tie mainstreamové médiá, respektíve, neviem, ako to malo, to nie sú ani mienkotvorné médiá, to sú v podstate, to sú médiá vlastniace pravdu, aby som sa takto vyjadil. Takže nedá sa s nimi debatovať a vy, keď len troška sa odchýlite od ich názoru, tak okamžite vás proskribujú a zvyčlenujú, ste konšpirátor, ste dezolát a tak ďalej. Čiže to je problém, ale myslím, že to nie je len problém slovenských teraz médií a istého spektra politického, ale vidíme to v celej západnej civilizácii. Tu dominujú strany a médiá, s ktorými sa nedá debatovať. No a práve toto som sa chcela opýtať, že ste človek, ktorý teda prešiel ten svet, ako máte dlhú kariéru aj v tých diplomatických kruhoch. Ako si vysvetľujete, že vôbec akože k niečomu takému to došlo v demokratickom zriadení 30 rokov po revolúcii?
že zrazu ako keby tu bola jedna jediná možná pravda a všetko, čo s ňou akože nesúvisí, tak všetko je odsúdenia hodné. Kde sa to vzalo v nás? Dobrá otázka. Ja si myslím, že toto je len problém a choroba nášho západného materialistického sveta. Ako ste povedali, chodím dosť veľa po svete. Tieto problémy v Indii a vo východných filozofiách vôbec neriešia. Tu je aj optický klam, že stále sa hovorí, že celý svet má názor, ja neviem, na vojnu, na Ukrajine, takýto. To nie je pravda, to je štvrtina sveta. Tri štvrtiny sveta majú iný názor. Hej. Čiže my sme sa v tom materiálnom svete v dôsledku toho materiálneho, ako Nemci hovoria, wohlstandu, blahobytu, dostali do situácie, že sa nám prestáva chcieť nielen pracovať, ale aj rozmýšľať. Takže sme rádi a ochotní a pripravení, keď tu nám niekto predostrie hotovú pravdu a nemusíš rozmýšľať. Je to tak, jak sme ti povedali, tak to ľudia akceptujú. To znamená, že proste my sme si už akože tak zvykli, že sme si oblúbili tie instantné výrobky na každom poli, že či ide o instantnú kávu alebo o instantný názor. Presne. Takto to je. Takto to vnímam. To znamená, že máte pocit, že vlastne niečo by sa v tomto akože mohlo pohnúť a že aj tá osobnosť toho prezidenta by nejakým spôsobom mohla napomôcť, aby naozaj takýto postoj odišiel. Pevne verím, že nový prezident naplní tú víziu. Je úžasná nádherná myšlienka Saint-Exupéryho, ktorý povedal, a to je veta, ktorú by si každý prezident mal tu hlave niesť, ak chceš postaviť loď, tak neposielaj ľudí do lesa pod drevo, ale vzbuď v nich túžbu po širom mori. A títo naši politici, ja skôr hovorím političkovia, oni vedia niektorí viac, niektorí menej zručne strlkať tú loď s tými fošňami, nevedia, kam tá loď bude plávať a tak ďalej. Ale ten prezident, jeho bytostná úloha má byť vzbudiť v ľuďoch nejakú nádej, dať im nejaký pocit, že niekam to smeruje to Slovensko. To tu zatiaľ pri všetkej úcte teraz oslavuje Rutko Šuster, podľa mňa jeden z najlepších slovenských prezidentov, alebo najlepší, čo sme zatiaľ mali, tak ten sa o čo si pokúšal. Keď už som to meno spomenul, tak Slovensko by potrebovalo takého prezidenta, aký bol Rudo Šuster, primátor Košic. Nie ako prezident, ale ako primátor Košic. No tak ako primátor, však to mesto postavil na nohy, ano. Tam tie Košice boli a dokonca ho ľudia dvakrát za sebou zvolili. Takže v tomto, a dávam tomu pánovi Pellegrini už v tomto dozorku šancu. Prezidentská téma, kto obsedí teda ten prezidentský palác a hrad, je v týchto chvíľach ako veľmi dôležitá. A ja si myslím, že jedna z takých kľúčových otázok, ktoré vždy dávam, keď sedí v kresle, kto si, s kým sa rozprávam práve o voľbe prezidenta, že od každého prezidenta čakáme a každý prezident povie, že bude prezidentom všetkých obyvateľov ako Slovenska. Ale zároveň ja si myslím, že toto je tá najťažšia úloha ako toho človeka. Čo si myslíte, pán Pellegrini by toto zvládol? Viete, tá otázka sa dá aj opačne postaviť, či si všetci želajú, aby ich prezident zjednocoval, viete? Aha. Takže to vždy tak bude, že istú časť, lebo tie tvrdé jadra, ja si myslím, že samozrejme to tvrdé jadro, ktoré bude voliť Ivana Korčoka, to Pellegrini neovplyvní. Ale tie okrajové vrstvy, ktoré už nie sú tak veľmi presvedčené, a najmä mám pocit, že pán Pellegrini má to, čo všetkým, hovorím to zodpovedne, všetkým menám, ktoré sa vyskytujú ako možní kandidáti, chýba, a to je charizma. Pán Harabin je nesporne vzdelaný, múdry právnik, ale nemá charizmu. Ivan Korčok možno trošku, ale Pellegrini má tú charizmu, ktorá tých ľudí pritiahne. Čiže dáva mu veľkú šancu, že aj tu väčšie spektrum slovenskej spoločnosti dokáže minimálne odbúrať tie animozity, ktoré tu sú. Opozícia sa dosť akože vyhraňuje proti tomu, že vlastne týmto hlasom Smer, nie je to teda môj výraz, ale je to výraz, ktorý sa veľmi často teraz ako používa. Má dosť pejoratívne zafarbenie, treba ako podotknúť. Takže vlastne týmto by táto časť politického spektra získala všetku moc. Aj parlament, aj... Však doteraz to tak bolo, tak čo? Sa komu to vadilo doteraz? No, naraz im to ide vadiť, ale doteraz im to nevadilo. No ale práve v tomto si myslím, že či si myslíte, že teda ten Pellegrini by sa mohol odosobniť aj od takéto svojej stranickosti a stalo by sa teda niečo, na čo tiež akože upozorňujú, že by tam mohol dôjsť k tomu vzťahu Mečiar-Kovač?
Nedá sa to samozrejme vylúčiť, ale viete, ja si myslím, že samozrejme z toho tónu, ako sa vyjadrujem, teraz budú ma upodozrieť, že som nejaký Ficovec alebo Smerák. Ja len... A čo ste, pán Banáš? Na to sa veľa ľudí pýta a nevedia si vás zaradiť. Viete, ja som prežitým slovenský orientovaný spisovateľ a sympatizujem, teraz keď sa bavím, tak sympatizujem s pánom Pellegrinim. Je tam možno nejaká istá emócia, ale zase chcem povedať, že Robert Fico je... pre mňa natoľko skúsený, nechcem použiť termín mazaný politik, ale skúsený, že nedopustí, aby sa tu stalo niečo také, čo sa tu nejak diskutuje, že by mohol Smer pohodiť hlas a tak ďalej. Tam skôr väčšie isté riziko vidím v tom, že ako sa teraz správa predseda Slovenskej národnej strany, pán Danko, nie je to dobré, ale zase to je jeho problém, keď si to, lebo on si to dobabre sám. A som dokonca počul, že chce ísť kandidovať na prezidenta. Tak, a však nemá žiadnu šancu, čo si tu budeme hovoriť. Neviem, na čo to... Zase, viete, to bude... Mali sme tu Luptáka, potom Matoviča, teraz bude tretí Danko. Humorista. Pán Banáš, je to veľmi zaujímavé, že takto sa že úplne že verejne poviete, že áno, ste sympatizantom. Akože ja som slobodný človek, ja si hovorím, ako chcem. A že vôbec akože, teda, akože nezapadáte do takej tej predstavy, ktorú vytvorili o voličoch Hlasu, alebo teda o voličoch strany, že teda nežijete na dedine, nemáte základné vzdelanie. Jaj. Proste viete, že už aj takéto triedenie akože zaváňa trošku. Ja, že títo voliči, ľavicovi voliči sú tí hlúpejší. No, a tak, my sme kaviarenskí inteligenti. Tak sofistikovanejšie je to povedané. Teda, keď sa, tak ako sa pozeráte napríklad na toto, že teda sa takto triedia tí voliči? To je, viete, to je taká zúfala snaha nejak odčleniť sa alebo odlíšiť sa od tej väčšiny. No, tá väčšina podľa mňa jednoznačne dala najavo aj vo voľbách, alebo najmä vo voľbách, že ako ten slovenský volič myslí, hej, a to, že je tu na nejaká marginálna, alebo tá bratislavská kaviareň je doslova marginálna časť spoločnosti, len majú tú výhodu, že majú hlučné, že sú hluční, majú média, samozrejme. Takže ono to robí taký dojem, že my sme tí, ktorí určujú. Ale však vidíte, vo voľbách sa ukázalo, že oni neurčujú. Takže to by som ja vôbec nevedel. No, keď ma chcú považovať za hlúpaka a konšpirátora, nech sa páči, ja s tým nemám problém. Bratislavská kaviareň, teda ako hovoríte, upozorňujú... Pričom ja som rodený Bratislavčan. Ste rodený Bratislavčan, ja by som to mohol hovoriť. Áno. A kto vie, koľko z nich je rodených Bratislavčanov, však keby sme si urobili takú štatistiku. Ale teda upozorňujú nielen na to, že teda takto akože vyhraňujú voličov Hlasu a Smeru, áno, ale upozorňujú aj na to, že priam katastrofické scenáre sa tuto kresia, ako bude Slovensko izolované od Európskej únie, ako čomu my vlastne akože čelíme. Aký pane je váš názor na toto? Ale postretli ste sa pohyboval som sa v týchto v parlamentnej diplomácii, bol som v Rade Európy, bol som v PZ NATO, dokonca viceprezident. Oni vôbec nevedia, o čom hovoria. Prosím vás pekne, keď príde do Bruselu jediný predseda vlády zo všetkých európskych premiérov, ktorý bol štvrtýkrát zvolený za premiéra, tak sa mu budú v hlbokej úcte kláňať. Robert Fico je jediný, ktorý je štvrtýkrát premiér. To teraz nehovorím, že som nejaký Ficovec, je to fakt. Že tam tí Tatrlíci, ktorí ani neviete, on tam v lani bol, o rok tam už nebude, to sa tam hýbe, to sú ľudia, ktorí sú... To je šedý priemer. Povedzte mi nejaké meno významného európskeho politika, ktorý ostal v pamäti. Pani Lajenová o pol roka už po nej ani pes neštekne. No neštekne, pretože nezaujímal. Ale Fico, keď raz niekto bol štyrikrát premiérom, tak ho berú veľmi vážne. Takže Slovensko budú brať v Európskej únii veľmi vážne aj vďaka premiérovi Ficovi. Pán Banáš, ste človek, ktorý naozaj akože prešiel celý ten svet, ako vaše myšlienky, ktoré sú v tých knihách, sú preložené v 20 jazykoch, teda do 20 krajín. Ako sa vy teda, keby sme to tak mali urobiť taký súhrn, ako vy pozeráte na túto realitu, teda akože dneška ste ako občan Slovenska spokojný s vývojom Slovenska? Viete, čo som optimista, sme spomínali, že vstupujeme do roku 24. Toto bude dobrý rok. Áno. Určite to bude dobrý rok, pretože jednak ja mám pár roky dobre, ale proste už po tej katastrofe, čo tu bola najmä za vlády Matoviča a Hegera, lebo to bola čistá katastrofa, nehodnotím vládu pána Hodora, alebo však to bolo veľmi krátko, tak tu by už museli prísť, aby to bolo horšie, Šmolkov jak moci.
čo už si ja neviem predstaviť. Hej. Takže tuto už môže byť len lepšie. A teraz môžete mať, môže byť, ja neviem povedať, že či Robo Kaliňák alebo títo ľudia, či kradli alebo nekladli, či korumpovali alebo nekorumpovali. To nech si vyriešia orgány činné v trestnom konaní. Čo viem s istotou povedať, že schopnosť manažovať politiku týchto ľudí je x-násobne väčšia ako tých, čo boli za Matoviča. Takže z toho vychádza, že som optimista. A istotou môžete povedať, teda, povedať našim divákom, že teda tie fámy o tom, že idete kandidovať na post hlavy štátu, tiež nie sú akože pravdivé, alebo do 23. marca by mohlo odvojsť k názorovému posunu. V jednom rozhovore pre Českú televíziu som povedal takúto vetu, ak dovolíte, zopakujem, lebo otázka bola pamätná, že je to pravda, že údajne budete kandidovať za prezidenta. Tak chcem potvrdiť, že áno, údajne budem kandidovať za prezidenta. Skúsme to vysvetliť. Lebo viem si predstaviť proste zajtra, aké informácie sa rozšíria. Dobre, to bude zaujímavé sledovať, že ľudia si väčšinou to slovičko údajne, alebo ako používajú médiá, ako sme sa dozvedeli z dobrých informovaných zdrojov. Údajne si nevšimnú, tak uvidím, jak mi pôjdu percentá hore. My vám samozrejme držíme palce spolu, teda aj s našimi divákmi. A ja verím teda, že sa naplnia vaše slova do poslednej bodky a že naozaj rok 2024 bude úspešným rokom pre Slovensko. A môžeme sa teda do budúcnosti dívať s optimizmom. Jednoznačne. Ďakujem vám za návštevu. Ďakujem za pozornosť.